Tak, povedzme, že ste si uplietli nejaké rukavice bez prsté, alebo teda chcete si niečo také urobiť, prípadne nejakú ozdobu na šály a máte takúto podlhovastú časť týchto šupiniek a chcete sa dopracovať k tomu, aby sa vám zase začali zužovať. To znamená, že nechcete už ďalej ako keby nadstavovať, nechcete, aby sa rozširovali, ale chcete naopak, aby sa vám zúžili a aby ste dostali iba jeden, ako je teda tomu tu. No a v tom prípade budeme vychádzať z tohto nákresu, kde sa teda ukazuje, tu máme teda 3, alebo teda ten počet, aký máte. A zužovať začneme veľmi jednoduchým spôsobom. A to tým, že teda predstavme si, že sa chceme dopracovať k tomu, aby sme mali iba dve šupinky. Takže jediné, čo potrebujeme urobiť je, aby sme sa najprv pevným okom dostali do toho prostriedku šupinky z predchádzajúceho riadka, aby keď teraz si uháčkujeme 3 reťazkové očká, aby sa nám to teda začalo formovať už v tejto časti. To znamená, že máme naše 3 reťazkové očká, ešte jedno, ktoré háčkujeme stále. A opäť, tým, že sa dostávame medzi 2 šupinky, tak si potrebujeme uháčkovať klasicky 2 dlhé stĺpiky. A opäť jedno reťazkové očko, stred šupinky. Jedno reťazkové očko medzi 2. Jedno. A tento raz jeden dlhý stĺpik opäť do prostriedku. Jedno reťazkové očko, aby sme sa otočili a opäť vidíme, že teda tu budeme robiť šupinku, tu ju upevníme a tu budeme robiť zase šupinku. Nezabudnime upevniť.
A upevníme aj tu. Tak. A ako vidíte, máme tu dve. A teraz opäť, ak by sme chceli jeden, tak pokračujeme pevným okom a opäť uháčkujeme 3. To bude slúžiť ako teda ten okraj. Doprostred medzi dve. Klasicky. 2 dlhé stĺpiky. Jednoreťazkové. A na okraj 1. A opäť jednoreťazkové očko otočíme a háčkujeme našu poslednú šupinu. Ktorú taktiež upevníme. A v tomto prípade by ste to teda už len tu prestrihli a pretiahli. Trošku ponaťahovali. A týmto štýlom sa vám to začne zužovať. To znamená, princíp toho, aby ste z takej tej širšej časti začali zužovať, je ten, aby ste sa vždycky dostali, to asi lepšie vidno, aby ste sa vždycky dostali do tohto prostriedka reťazkovým očkom.